Ja už som tak zvyknutý na to, že aj tvrdí chlapi v tejto show proste pri tom stolovaní odhalia takú nejakú feminnú stránku svoju. Chcem trošičku, aby sa ten sír z vrchu pripiekol. Ja som sa snažil použiť celého králika. A tak dúfam, že tam nedal kosti. Dalibor je náš ďatkový král. Ja som celkom známy tým, že som samozrejme ambasádor tohto jedla. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.